kopca, to je kopec, sem na vápeč, dole, som to dal na ten vlčinec, naspäť dole. A to si už išiel, hej? No, ty kompus. Ty kompus. Čo ti neviem? A to len toľko trvalo. Ste aj nocovali? Jeden na vlčinec. Nejdeš na 50, na Ilavsku 25-ku. No. Ráno sme išli autobusom od Zevesky. No. Hneď prvý sme išli.